Aby bola pracovná doska odolná a presne osadená, musí byť správne pripravená a nainštalovaná. V tomto videu vám ukážeme, ako na to krok za krokom. Začíname presným rezaním pracovných dosiek podľa požadovaných rozmerov. Nezabudnite ponechať dilatačnú medzeru aspoň 2 mm od stien. Najskôr dôkladne zmerajte priestor na inštaláciu. Pri odstraňovaní ochrannej fólie sa uistite, že je úplne odstránená z oboch strán. Pred rezaním používajte vhodnú ochranu očí a sluchu. Pre presné rezanie je najlepšie použiť ponornú pílu s kotúčom na HPL materiály. Pomocou vodidla urobte rovný a presný rez. V závislosti od zvoleného spôsobu spojenia pracovných dosiek ich zmerajte tak, aby mali správnu dĺžku. Ak používate rovný spoj, zmerajte chýbajúcu medzeru. Pri použití zámkového spoja nezabudnite pridať materiál navyše. Na vytvorenie výrezu použite šablónu, ktorá uľahčí frézovanie. Proces rozdielte do 3 prechodov, pričom pri každom odstráňte 4 mm materiálu. Najprv odstráňte materiál z vonkajšej hrany a finálny prechod urobte pozdĺž vnútornej strany šablóny. Potom vyfrézujte obe spájané pracovné dosky. Vyvrtajte otvory na spojovacie skrutky. Pre pevné spojenie použite aspoň 3 skrutky pre pracovnú dosku so šírkou 65 cm. Na dodatočné spevnenie a presné umiestnenie použite drevené kolíky z montážnej sady, ktorú je možné zakúpiť samostatne. Zachovajte minimálnu vzdialenosť 20 mm od okraja pracovnej dosky a 4 mm od jej vrchnej plochy. Následne aplikujte farebne zladené lepidlo pomocou aplikátora, ktorý je súčasťou sady. Vložte kolíky do jednej z dosiek a druhú časť k nej pevne pritlačte, aby sa spojili. Zo spodu zaistite spojenie montážnymi skrutkami, aby bolo pevné. Prebytočné lepidlo odstráňte aplikátorom. Pamätajte, že doba spracovania lepidla je obmedzená. Po otvorení tuby vydrží približne 15 minút. Nakoniec dôkladne očistite povrch pracovnej dosky. Ak plánujete výrezy, najprv zmerajte oblasť a preneste ju na dosku, pričom ponechajte aspoň 4 cm od okraja. Ďalej pomocou šablóny vyrežte obrys výrezu v 3 prechodoch. Dodatočné otvory vyvrtajte korunovou pílou pri nízkych otáčkach. Po vyrezaní obrúste hrany priloženým brusným papierom. Môžete ich tiež zraziť pomocou frézy s ložiskovým vedením. Pri inštalácii podmontovaného drezu použite lepidlo, ktoré zároveň slúži ako tesniaci tmel. Zo spodu pracovnej dosky vyznačte rozloženie drezu a vyvrtajte otvory na montážne skrutky, ktoré ešte viac spevnia konštrukciu. Dôkladne vyčistite dres aj povrch pracovnej dosky, odstráňte všetky nečistoty a odmastite ich. Potom naneste lepidlo, umiestnite dres a upevnite ho pomocou držiakov dodaných výrobcom. Pracovnú dosku je možné pripevniť k skrinkám 2 spôsobmi. Pomocou flexibilného lepidla, ktoré zabezpečí pevné a stabilné spojenie. Naneste lepidlo rovnomerne na kontaktné plochy. Dosku zatlačte na miesto a nechajte vytvrdnúť. Pomocou skrutiek. Pred montážou vyvrtajte montážne otvory na vhodných miestach a potom pracovnú dosku pripevnite montážnymi skrutkami. Pracovnú dosku na bočných stranách skriniek je tiež možné nainštalovať 2 spôsobmi. Na presné rezanie pod uhlom 45 stupňov použite ponornú pílu. Pod uhlom 90 stupňov ju pripevnite po narezaní na správnu dĺžku pomocou lepidla. Dôležité: pracovná doska nesmie byť pripevnená priamo na skrinku. Aby sa zabezpečilo správne prúdenie vzduchu, nechajte dilatačnú medzeru aspoň 5 mm. Na tento účel môžete použiť kovové dištančné podložky. Tiež zachovajte 5 mm medzeru od podlahy. Pracovné dosky možno spájať aj na kuchynských ostrovčekoch. Ak pracovná doska presahuje okraj skrinky, maximálny presah je 30 cm. Ak ponechávate priestor pre umývačku riadu, neprekročte 60 cm. Pri vertikálnej montáži pracovnej dosky na stenu musí byť zabezpečené správne odvetranie. Pracovná doska nesmie byť pripevnená priamo na stenu. Medzi panelom a stenou musí byť medzera. Dilatačný pás by mal mať hrúbku aspoň 5 mm.
šírku približne 15 mm a byť rozmiestnený najviac každých 30 cm. Pracovné dosky pripevnite pomocou lepidla. Nezabudnite ponechať medzeru medzi panelmi. Nemali by byť umiestnené priamo vedľa seba. Po dokončení montáže utesnite všetky rohy silikónom. Slimline pracovné dosky sú vodeodolné, ale bez správneho utesnenia môžu kvapaliny preniknúť pod povrch. Posledným krokom montáže je naolejovanie hrán ľanovým olejom, ktorý je súčasťou sady. Tento krok dodá hranám jemný lesk, lepšiu ochranu proti škvrnám a zvýrazní farbu jadra. Montážna sada spomenutá vo videu sa predáva samostatne.